Krásny deň, priatelia. Dnes sa vám netradične prihováram s príbehom. A bude to príbeh jednej neobyčajnej bytosti, ktorý v sebe nesie mnohé hlboké odkazy. Blodeuwedd je wélska bohyňa kvetov, ktorá sa mi každý rok prihovára, keď u nás na lúke začne kvitnúť túžobník. Bylinka, ktorá je s ňou v druidskej tradícii spojená. Jeho jemné biele kvety pripomínajú jej podmanivú krásu a je známy aj pre svoje liečivé účinky. Dnes sa s vami podelím o jej príbeh, ktorý je pre mňa a pre mnohé ženy veľmi silný, pretože sa dotýka tém, ktoré žijú hlboko pod povrchom. Blodeuwedd je jednou z hlavných postáv v diele menom Mabinogion, čo je wélsky cyklus príbehov o raných keltských bohoch a bohyniach. Jej príbeh ukazuje na mnohé zaujímavé prvky vtedajšieho vnímania žien a ich sily. Poďme sa spoločne ponoriť do tejto legendy o krásnej bohyni kvetov, ktorá sa napokon premenila na odlišnú bytosť. Aby sme pochopili Blodeuwedd, jej život, jej činy a jej premenu, musíme sa pozrieť späť na príbeh Arianrod, keltskej bohyne neba. Arianrod, najmocnejšie dieťa veľkej bohyne matky Don, bola panenskou bohyňou v starom význame slova panna, teda žena, ktorá je plne sama sebou, ktorá nepotrebuje ochranu od muža a ktorá udeľovala svoju sexuálnu priazeň kde a kedy chcela. Arianrod však oklamal jej starší brat Gwydion, mocný mák a dedič kráľovského trónu. V tých časoch sa kráľovský trón dedil po materskej línii, teda cez deti kráľovej sestry. Deti boli vnímané ako dary od bohyne, ktoré ľudstvu boli dané prostredníctvom ženských tiel. Časy sa však zmenili. Ľudia začali hovoriť o novom koncepte – otcovstve. S týmto konceptom prišla mužská potreba ženskej cudnosti pred manželstvom. Arianrod nemala v úmysle praktizovať túto novú kultúru. Jej strýko, mák a kráľ Mat bol pod vplyvom zvláštneho pravidla, ktoré od neho vyžadovalo, aby mal uložené chodidlá v lone panny, kedykoľvek nebol aktívne zapojený do boja, inak by zahynul. Gwydion navrhol na túto úlohu Arianrod. Napriek tomu, počas doby, keď jej musel o tejto úlohe povedať, dúfal, že ju presvedčí, aby si ho namiesto toho vzala a tým by zabezpečil, že jeho vlastní synovia budú mať nárok na kráľovský trón. Arianrod si užívala Gwydionovú spoločnosť, ale netúžila sa vydať. Rozhodla sa prijať ponuku kráľa Mata, no Gwydion pomocou mágie a klamstva prinútil Arianrod počať jeho dieťa. Aby dokázala svoje panenstvo, musela prekročiť magickú palicu. Pritom sa však stala obeťou Gwydionových kúziel a okamžite porodila dvoch chlapcov, dvojičky. Prvý, ktorému Mat dal meno Dylan, utiekol do mora a odplával. Druhého chlapca, ktorého si nie všetci prítomní všimli, Gwydion zdvihol a vychoval v magickom lese. A tu do príbehu vstupuje potreba príchodu Blodeuwedd. Keď sa Arianrod dozvedela o Gwydionovej zrade, uvalila na chlapca 3 kliatby. Odoprela dieťaťu meno a právo nosiť zbraň, čo bolo kedysi právom wélskych matiek a naznačuje to starodávnu moc žien v tejto spoločnosti. Gwydion však oklamal Arianrod, aby mu tieto dve veci predsa len udelila. Tretia kliatba, že chlapec nebude mať manželku z rasy, ktorá je teraz na zemi, bola však ťažšie zlomiteľná. Manželstvo bolo nevyhnutné, pretože aby sa tento chlapec, ktorý dostal meno Hľú, mohol stať kráľom, musel sa oženiť so ženou, bohyňou, zástupkyňou krajiny. Nakoniec Gwydion s pomocou Mata stvoril ženu z kvetov, ktorá mala byť Hľúovou manželkou. Aká lepšia môže byť zástupkyňa krajiny, než žena vytvorená z kvetov túžobníka, dubu a prútnatca. Dostala meno Blodeuwedd, čo znamená kvetinová tvár. Bola stelesnením zeme v plnom kvete,
vďaka čomu bola ľudová zvrchovanosť legitímna. Blodeuwedd sa narodila ako dospelá žena, čistá, krásna a pasívna. Bola stvorená s jediným účelom, aby sa stala ľudovou manželkou. Očakávalo sa, že túto úlohu bez otázok príjme, a tak to aj urobila, spočiatku. Všetko išlo podľa plánu až do dňa, kedy bola sama so svojimi dámami a prvýkrát zbadala Gronwa, krásneho poľovníka. Jej srdce sa zrýchlilo a prebudila sa v nej prvá vlastná túžba. Gronwovo srdce sa pri pohľade na ňu zrýchlilo tiež a ich príbeh bol spečatený. Teraz už nemohla prijať osud, ktorý jej uložili iní. Teraz mala vlastnú vôľu a cítiace srdce. Bola však uväznená v manželstve s mužom, ktorého nemilovala. Čo mala robiť? Zúfalo s Gronwom plánovali Hľúovú smrť, pretože akým iným spôsobom by sa od neho mohla oslobodiť. Bola to však náročná úloha, pretože Hľú, podobne ako mnohí iní keltskí hrdinovia, so sebou niesol kúzlo obostierajúce jeho smrť. Nemohol byť zabitý v interiéri ani exteriéri, na koni ani pešo a hrot kopie, ktorým ho zabili, musel byť vyrobený počas posvätného času. Tieto podmienky však boli tajné. Gronw naliehal na Blodeuwedd, aby odhalila Hľúovo tajomstvo, aby ho mohol zabiť a oslobodiť ich, aby nasledovali svoju lásku. Blodeuwedd predstierala, že sa obáva Hľúovej možnej smrti a presvedčila ho, aby jej ukázal, za akých okolností by sa to dalo dosiahnuť. Aby upokojil jej obavy, zveril jej tieto zvláštne a nepravdepodobné podmienky. Blodeuwedd a jej milí potom podľa nich zorganizovali dianie a Gronw zasiahol Hľúa do boku oštepom. Ten sa však okamžite premenil na orla a odletel. Blodeuwedd a Gronw spolu utiekli. Gwydion čoskoro našiel Hľúa a ošetroval ho, kým sa neuzdravil. Keď vypátrali milencov, Hľú zabil Gronwa, no Gwydion sa nedokázal prinútiť zabiť Blodeuwedd, svoje vlastné stvorenie. Premenil ju teda na sovu a ona presunula svoj život do hlbokého lesného šera. Tento príbeh v sebe nesie neobyčajnú symboliku. Blodeuwedd sa počas svojho krátkeho života premenila z nevinnej, miernej manželky na vášnivú ženu a nakoniec na osamelú nočnú dravkyňu. Hoci Blodeuwedd bola stvorená mužmi, aby naplnila ich potreby, aby zabezpečila Hľúovo právo vládnuť krajine, nakoniec sa prebudila k sebe, k svojej vlastnej túžbe a svojmu osudu. Mala byť nástrojom slúžiacim k v podstate mocenským účelom, no ožila v nej slobodná vôľa, vďaka tomu, že sa skutočne zamilovala. Jej krása mala slúžiť k tomu, aby prinášala radosť mužovi a reprezentovala jeho status. Mala byť jednoduchá, poddajná, mala plniť svoj účel. Nikto však nerátal s tým, že v nej zahorí iskra divokosti. Príťažlivosť tela a duše, ktorá sa nedá naplánovať, lebo je autentická. Kvôli nej bola schopná obetovať všetko. Vsadiť na jedinú možnosť, ktorá jej dávala zmysel. Mnohí rozprávači tohto príbehu v minulosti Blodeuwedd prísne súdili. Nazývali ju stelesnením ženskej pasivity, ale aj zradkyňou, rozmarnou a nevernou manželkou. Vo folklóre často slúžila ako varovný príklad pre dievčiny, aby ostali poslušné. Príbeh sa však dá vnímať rôzne. Môže byť ponaučením pre tých, ktorí sa snažia zaobchádzať so ženami ako s majetkom, ovládať ich osud a obmedzovať ich možnosti. Ženy v druidských legendách v sebe vždy nesú určitú mieru divokosti, nespútanosti a spontánnosti. Vlastnosti, ktoré z nich robia živé, nepredvídateľné a tým pádom neovládateľné bytosti.
čím hlbšie bola ľudská kultúra spojená s prírodou a čím viac ju uctievala v jej prirodzenej podobe, tým komplexnejšiemu obrazu ženskosti vo svojej spiritualite dávala priestor. Hoci premena Blodeuwedd na jednej strane pôsobí tragicky, jej príbeh je tiež príbehom o určovaní vlastného osudu a o získaní slobody, hoci aj vo forme divokého zvieraťa. Ako ste vnímali príbeh bohyne Blodeuwedd vy? Bolo mi cťou sa oňho s vami podeliť, pretože je mi veľmi blízky a dodnes v sebe nesie kúzlo, ktoré sa mi nepodarilo celkom uchopiť. Ženská krása a sloboda nie sú ani zďaleka povrchné témy. Dotýkajú sa našej podstaty na mnohých úrovniach. Budem sa tešiť na vaše dojmy z tohto príbehu v komentároch a na vás pri niektorom ďalšom videu. Pozdravujem vás.